Takže určite veľa ocenení a to praje celý Sheraton Evening. Nelka, ako sa cítiš? Ďakujeme takisto, ešte si to teda užite. Pripijeme si s týmto slávnym šampanským album War. Dobre, takže pocity po krste. No wow, ja... Ako úprimne, je to moment, na ktorý som čakala naozaj možno už okolo 2 rokov a tak to rýchlo ubehlo a zrazu sa to tak rýchlo udialo, že teraz si to musím uvedomiť, ale som šťastná, že sme to pokrstili, že to je na svete a že to pokrstil Roborod. Album sa volá Vojna, prečo? Pretože je to taký môj vnútorný boj, samej so sebou. Pretože momentálne riešim všelijaké možné umelecké smery a vízie a možnosti, ktoré mám ja tak v hlave a ktoré proste jednoducho preto. Ktorou cestou teda sa vydáte? Bude to herecká kariéra, spevácká kariéra, tanečná kariéra? Práve preto sa ten album volá War. Momentálne naozaj si myslím, že je tá fáza takého toho, že rozmýšľania, že čo, ako ďalej a prečo a za čo a na čo. Ale ja sa musím priznať, že mňa bavia všetky tie 3 veci dokopy, takže asi zostanem pri tom muzikáli. Tam to ja milujem divadlo, takže asi tohto sa nevzdám, bohužiaľ. Ale ja neviem, ja mám pocit, že u nás na Slovensku sa to musí tak vždy rozdeľovať, že či si vlastne, čo si ty speváčka, herečka. Ja mám pocit, že všetci v zahraničí, keď už si pozriete hoci ktorého hollywoodského herca, proste spieva, hrá, tancuje, ono to možno ľudia o tom nevedia, ale každý to robí. A neviem, prečo u nás to musí byť tak nejak definované, že čo vlastne ten človek je alebo nie. Ja sa snažím len robiť to, čo ma baví. A čo film? Wow. Nedbám. Nedbám, ako keby prišla nejaká ponuka, tak to je jedna z takých maličkých sníčkov, ktoré by som chcela raz v živote zažiť. Existuje v rámci divadla postava, ktorú ste nikdy nedostali, ale chceli ste ju? Takých je strašne veľa, ale ja mám momentálne taký najnovší vnem, čo je, že sme robili Roma a Juliu. A to bola taká postava, ktorú som celý život chcela robiť, takže to si teraz na to tak akože spomínam a strašne sa teším, že som to stihla, lebo to je naozaj mladá rola, ona musí mať nejakých 18 alebo 19, neviem, tak ešte som to stihla a ďalšie postavy je ich naozaj hrozne, hrozne veľa a konkrétne si asi nespomeniem. Možno keď už Kristín z muzikálu ako sa volá? Phantom Opery. A ešte ďalších mnoho. Jednoduchšie úlohy, hej. Áno, áno. Oveľa jednoduchšie, áno, áno. Také veľmi, veľmi jednoduché v podstate. Ako sa dá časovo sklbiť v podstate nakrúcanie seriálu a zároveň turné? Bude to záťaž asi na voľný čas troška? No, ono je to v podstate o tom manažmente, ktorý je okolo. Ja si myslím, že keby som tých ľudí nemala, tak sa to sklbiť nedá a strašne 1000 iných vecí by sa robiť nedalo. Takže je to iba o tom správne to nastaviť. Povedať si, že OK, teraz tento mesiac budeme mať turné, to znamená, že poprosíme burlivé víno, aby jednoducho polavilo v tom točení a v tých natočacích dňoch a ľudia nám vychádzajú v ústrety a jedno s druhým sa to sklbí dokopy a dá sa to. Ako naozaj, ja viem, že to možno vyzerá, že neviem, kde mi hlava stojí a nespím a nejem a ja neviem čo, ale nie je to tak. I keď ja netvrdím, že je to ľahké. Ale nie je to teda 8-hodinový spánok a spanie do 12. No, ako kedy? Samozrejme, že nehovorím, že som doma, sedím doma a nudím sa, to nie, určite nie, ale ja musím povedať, že o tom je naša branža, že ja mám jednu vec, ktorú by som chcela robiť, ale bohužiaľ tá jedna vec ma možno daným spôsobom neuživí, tak ako by som chcela, a preto musím robiť viac vecí a potom to vyzerá, že robím všetko, ale ktoréhokoľvek kolegu, či už natáčanie, alebo hoci kde sa spýtate, tak proste jednoducho robia strašne veľa vecí, či už Marek Majský momentálne, s ktorým som hovorila včera, skúša v Nitre, hrá v Prahe, uteká do Bratislavy, hrá predstavenie, proste to je taká branža. A sú to mesiace, ktoré sa striedajú. Mesiace kľud, mesiace veľa, mesiace kľud, mesiace veľa, takže je to iba o nastavení.